zaližovať a priamo na svahu si pochutiť na tradičných zabíjačkových špecialitách. Takto to dnes vyzeralo na krásnej dedinke Horná Maríková na Považí. Zabíjačka na snehu je v Hornej Maríkovej udalosť, bez ktorej si už ľudia na Považí nevedia zimu ani predstaviť. Takéto dobrej nálade sa tu stretávajú už 9 rokov. Je to tradícia a chceme, aby sa ľudia pri týchto ťažkých životných podmienkach, ktoré tu máme, sa trošku zabavili. O tradičné zabíjačkové špeciality, ktoré rozvoňovali široko ďaleko, sa starali skúsení mesiari. Môžete nám povedať, čo práve pripravujete? Práve pripravujeme bravčový lalok, pečienku, s cesnákom, s korením a s papriku. Výborná pochúťka zabíjať. A lyžiari si takéto občerstvenie priamo na svahu len pochvaľovali, veď energiu si treba predsa doplniť. Ale samozrejme, to nie je to také vegetariánske, ale treba aj takéto. To je podbrádok a na tom podbrádku chlebík a podbrádok a na tom je ešte aj pečenka. Hnebičko v papulke. A niektorí si energiu doplňali aj v tekutej forme. Na zdravie pani. Na zdravie. Toto je osobná naša starosvedská zabíjačka, to je výborné. Jelitka, klobásky a dobrá nálada, lyžovačka, to patrí k snehu. No a tí odvážnejší si mohli vyskúšať aj psie záprahy. Bola to zvaráda. Síce vyštípaní od mrazu, ale všetci sa zhodli na tom, že toto bola zabíjačka a aj lyžovačka, ako sa patrí.